Láska, nechceš mi niečo vysvetliť? Prečo mám oškreté celé auto? Ty nemáš auto. Ty si zase chcela parkovať bokom. Zaparkovala si na kokot. A určite si jej utekla. A ten chudák vôbec nevie, k tomu oškrel auto. To je zločin, vieš to. Aby si vedela, tak od zajtra budeš chodiť autobusom. Môžem jebať na to, som chudobný. Ďalších 500 eur na opravy. Dúfam, že nezaspoň nafáriš a necháš si mi na tebe zajazdiť. Prosím. Toto si fakt predidel. Čo moje auto do...